Okopávajú ti superi low kickmi a už fakt nevieš, čo s tým. Toto určite neodporúčam ako prvú vec, čo robiť, ale už keď fakt nevieš, čo s tým, tak toto je jedna z vecí, ktoré ti môžu pomôcť. Možno tým sa ti podarí dať aj nejaký zázračný knockout. Čiže sme v postoji a teda Nikolás by mi furt kopal ten low kick, hej. Možno, že ho dobre načasuje, možno ho neviem vyblokovať, už mám rozkopanú nohu, bolí ma to. Čo je jedna z vecí, čo už je akože fakt z posledných vecí, čo môžeš teda vyskúšať, ale môžeš to vyskúšať ako prvú vec, hej, ale aj ako poslednú, je, že on jak kope ten low kick, ja obetujem vlastne už tú nohu, čiže ho dostanem a vlastne ak ho dostávam, vykročím si do strany a dám backfist. Hej, on to možno už nečaká, lebo trafil nejakých tých 10-15 low kickov, čiže už on si verí v tom, možno už mu padajú do toho ruky. Väčšina ľuďom, keď kope ten low kick zadný, tak presne touto rukou si šviha a tam je otvorený. Jediná vec, čo musíš robiť, aby ti to vyšlo, je, aby si išiel trošku dopredu, lebo vidíš, že ja keď som tu a kope, tak vlastne ho nedočiahnem, alebo veľmi, veľmi tesne, hej, čiže ja musím ísť trošku za ním, čiže on jak kope ten low kick, idem za ním, bam, low kick, KO, konec, vyhral si, snáď. Takže vyskúšaj to.